Dnešná prezentácia je určená pre všetkých, ktorých sa ešte nerozhodli a nevedia, prečo by si mali na odstránenie svojich zdravotných problémov vybrať práve pijavice lekárske. Pijavicami sa liečili ľudia už niekoľko tisíc rokov dozadu. Jej liečivé účinky ocenila aj Kleopatra a aj Karol IV. Si ich prikladal na svoje telo, aby sa zbavil nejakých svojich zdravotných problémov. Ako vieme, pijavice lekárske majú v sebe cez 150 druhov bioaktívnych látok, ktoré nám v našom tele spúšťajú také fyziologické procesy, na základe ktorých dochádza k odstráneniu našich zdravotných problémov a k uzdraveniu samotného organizmu. Takže medzi 5 najdôvodov, prečo pijavice lekárske, patrí prvý, a to je ten, že ide o čisto prírodnú liečbu. Ako sme spomínali, pijavica nám pomáha bioaktívnymi látkami, ktoré má v sebe. Do tela sa nám dostanú tak, že pijavica, keď sa prisaje na naše telo, začne sa krmiť. Počas svojho krmenia sa do nášho tela vstrekuje tieto spomínané bioaktívne látky a tie má obsiahnuté vo svojich slinách. Teda ak vylúčime všetky možné kontraindikácie, pre ktoré by ste nemohli podstúpiť hirudoterapiu a odhodili ste všetky zábrany, môžete smelo začať s terapiou. Terapia pijavicami lekárskymi je multifunkčné riešenie všetkých zdravotných, teda alebo zdravotných problémov v organizme. Nie všetkých určite, samozrejme. Pijavice lekárske neliečia len chorý orgán. Výsledkom terapie pomocou pijavice lekárskej je zvýšenie imunobiologickej odolnosti a obnovenie porušenej rovnováhy v organizme. Prejavuje sa to napríklad normalizáciou krvného tlaku, optimalizáciou hladiny cukru v tele a teda pôsobí a zlepšuje celkový zdravotný stav. Okrem toho likviduje aj ostatné baktérie v tele a zápalové procesy, o ktorých možno ani neviete, že máte. Taktiež reflexne pôsobí na organizmus, čo vedie k adekvátnym reakciám vegetatívneho a centrálneho nervového systému. Ďalší dôvod, prečo si vybrať pijavice lekárske, je ten, že táto terapia je bez vedľajších účinkov. Často sa stretávame s tým, že keď sa liečíme, užívame lieky a tieto nám robia nejaké zdravotné problémy a ťažkosti. A aj kombinácia liekov je veľakrát nevyhovujúca pre náš organizmus. Samozrejme, nemusí to platiť u každého. Niekomu môže vyhovovať terapia liekmi. Ale v prípade, ak máte nejaké zdravotné problémy pri užívaní liekov, nepomáhajú vám alebo vám je zlé po nich, možno prišiel čas odhodiť zábrany a vyskúšať terapiu pomocou pijavíc. Pri terapii pijavicami lekárskymi ide o komplex viac ako 150 druhov bioaktívnych látok. Tieto majú za úlohu sterilizovanie a zošľachťovanie krvi. Pijavica dospela k takémuto stavu, že má takýto veľký komplex bioaktívnych látok v sebe počas svojho vývoja. Musela sa totižto prispôsobovať prostrediu a podmienkam, v ktorých žila, a uskladňovať si krv, z ktorej žije, pretože sa krvou krmi. A takýmto spôsobom sa stala živou továrňou na výrobu takýchto bioaktívnych látok. Účinok týchto látok môžete vidieť aj na obrázkoch, ktoré máme tu na. Na nich je vzorka krvi pred aplikáciou pijavice a vzorka krvi 30 minút po aplikácii pijavice. Už na prvý pohľad môžete si všimnúť veľký rozdiel, že na prvej vzorke sú tie červené krvinky pozliepané do takýchto stĺpcov a na vzorke druhej sú tie krvinky krásne pooddeľované od seba. Krvička je nariedená a teda aj tie červené krvinky si vedia lepšie plniť funkciu v našom tele, ktorú majú.
Ako posledný dôvod v tejto prezentácii, prečo si vybrať pijavice lekárske, je ten, že terapia pijavicami lekárskymi má úžasné detoxikačné účinky. Takže aj v prípade, že ste zdraví a cítite sa v pohode, môžete dopriať vášmu telu terapiu pomocou pijavic lekárskych, a to vo forme detoxikačnej kúry. Detoxikačných kúr je v dnešnej dobe na trhu viacero druhov. Ale prečo si vybrať práve detoxikáciu pijavicami? Pretože dostanete aj veľký bonus vo forme toho, že vám okrem zdetoxikovania vášho organizmu, tak tieto pijavice aj vylepšia krv. Ako sme si rozprávali, majú vplyv na celý organizmus. Takže v prípade, že trpíte vysokým alebo kolisavým tlakom, trpíte bolestivou menštruáciou, máte krčové žily alebo chronické rany, tak všetko toto vám okrem detoxikácie vášho organizmu pomôže pijavica odstrániť alebo zmierniť. Preto ak máte záujem a rozmýšľate nad takouto alternatívou odstránenia vašich problémov, budeme radi, keď sa na nás obratíte alebo nám zavoláte.